vo vreci s pečivom. Cicuška má. Čo iné máš? Cicuš. Matko. Není, pozerala som. Mačka sa stratila, fakt není nikde. No ja som to hovoril na začiatku. No dá, ale tam musíte preliezať. Hore není? Čo sa stalo? Je to o tej láske k blížnemu a láske vlastne k celému svetu a chceme nejak pomôcť, teda určite. Dobrý. Dobrý deň. Prosím vás pekne, pred 10 rokmi tu bola taká, že sloboda zvierat dole na prízemí. Neviete, čo je s tým? Sa nevieme dostať. Hľadáme ľudí odtiaľ. Oni sa presťahovali, ale ja tu pracujem iba rok, takže neviem, čo je s nimi. Ale aké čudy, a mi to potom... Cica. No, ty, začúvanie. Dobrý deň. Prosím vás pekne, pred 10 rokmi tu bol taký, že sloboda zvierat o poschodení. Neviete, nevieme sa k nej dopatrať, potrebujeme to zistiť, že tých ľudí, čo tam robili. Slobodná zvieratná bola vo vedľajšom vchode. Aha. A tu v tomto vchode bolo tiež niečo dole na prízemí. No dole boli ľudia proti rasizmu, Áno. ale tých tam teraz už nenájdete, lebo oni tam už teraz nie sú. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím. Prosím, niečo by som sa chcela spýtať, môžem? Počku. Zavoláme vám šéfa, hej? Tak, zavolajte šéfa. Počku. Nie, nič, to nič není vážne. Niečo by asi chceli. Dobrý. No, ale... Len sa chcem opýtať, môžem? Názorka, iba sa chcem opýtať niečo. Môžem sa vás opýtať niečo, prosím vás? Pred 10 rokmi sem chodili také deti a brávali tu od vás žemle, robili bezdomovcom polievky a tak. Niečo o bezdomovcoch, to zrejme bude. Nie, není to bezdomovcov, je to o tých deťoch, čo sem chodili, aby mohli variť polievky a od vás brali Prosím? pečivo. Dobre, no ahoj. A ja sa len chcem spýtať, či náhodou ešte sem chodia tie deti pre to pečivo, alebo ani si ich nepamätáte vy. A čo to filmujete? Dovidenia. Zastrešovali tí odborári a toto ukončili. To školy niektoré chceli pokračovať. No odborári sa pýtali, že na čo vlastne začali štrajkovať. Ale za normálnych okolností sa o politike nerozprávame. Nemôžem ja hovoriť za celú skupinu ľudí, pretože ja sa môžem hovoriť iba za seba, takže ako, a je to myslím, že fajn, že sme sa tu našli takí ľudia, ktorí dokážu spoločne nejakú vec, že napríklad 2 roky fungujeme, už len tá naša aktivita, to jedlo na mesto zbraní, že 2 roky to tu funguje bez nejakého vedenia, bez toho, aby niekto bol proste, bez nejakého zamestnanca, bez toho, aby niekto bol odmeňovaný za to, čo robí. Je to čisto iba práca pre druhých ľudí a vlastne radosť z toho, že aspoň dokážeme nejaké potraviny, ktoré
zbytočne by sa vlastne vyhodili, tak ich zúžitkujeme a ešte vlastne nakrmíme ľudí, ktorí sú hladní. Ste takí bojovníci. Vyzerá to tak, no. Jaký si to mladý. Si nejakým bácinkom. Na našej škole teraz sa nejak rozmáha to proste skinia rasizmus a tí mladí ľudia sa dávajú práve týmto smerom a to ma aj dosť mrzí, lebo veľa o tom nevedia. My práve, že nechceme, aby nás škatulkovali do nejakej formy, že sme anarchisti a teraz musíme sa presne chovať ako anarchisti a musíme robiť všetko ako anarchisti. Proste nemáme radi škatulkovanie, proste my sme ľudia, máme svoje názory a nechceme sa nazývať pánkači alebo anarchisti alebo hippisáci alebo niečo takéto. Proste sme ľudia a robíme to, čo cítime a nemáme k tomu názov, proste máme svoje názory, no. My sme mali vlastne taký pocit vtedy, že môžeme vlastne zmeniť ten svet, nie? Že sme to veľmi silno vtedy tak cítili, že keď budeme niečo vlastne robiť, tak môžeme zmeniť ten svet. Vtedy som mal pocit, že treba to do sveta kričať, že to treba každému rozprávať, že to treba vlastne, aby všetci o tom vedeli, aby všetci mohli sa vlastne pridať a že teraz už je to také, že to tak nemám, no. To je zvláštne. Mesta sú vlastne, dá sa povedať, že centra konzumu a je vidno, že tam, kde je vlastne veľký konzum, sú aj veľké prebytky. A keď chodíte po meste ráno alebo večer, vidíte kopu ľudí, ktorí dokážu žiť z týchto prebytkov. To znamená ľudia, ktorí si hľadajú svoje jedlo v kontajneri, ktorí si nájdu svoj byt v kontajneri a nepotrebujú vlastne žiadne peniaze. Akurát niekedy, keď odozdajú niečo do zberu, tak si zoberú peniaze a niečo si idú kúpiť do obchodu, ale dokážu si bez problémov žiť iba z prebytkov spoločnosti. Je to tak? Je to tak, no. V mestách je to bez peňazí takmer nemožné. Ja napríklad v meste, čo som vyrastala, tak ma to poznačilo, myslím si, že do veľkej miery, ako ja nepoznám ani svojich susedov nad sebou alebo pod sebou. A myslím si, že tam to nie sme si až takí blízky v tých mestách. Idem po ulici a proste prechádzam okolo ľudí, ani sa neusmejú, ani nič. Proste je to tam taká izolácia, ako keby. A to len stále ten pocit. Stále. A na tých dedinách je to také viac o láske a o tom srdci a tak. Niektoré tie priority alebo tie hodnoty vlastne, o ktorých bol ten aktivizmus, tak dúfam, že zostali, lebo za tým si stále asi stojím. Akurát teda inou formou sa snažím ich do svojho života nejakým spôsobom zapájať. Každý deň vlastne volíme peniazmi. Ide o to, čo si človek kúpi, komu zaplatí dane, koho podporí a tak ďalej. Čiže toto je napríklad taká vec, ktorou dneska mám väčšiu možnosť vplyvať na ten svet, aj keď som mal, neviem, koľko rokov som mal na tom dokumente. Že skôr sa snažím akože podporovať tých ľudí, ktorí sú mi sympatickí a blízki a viem, že tú svoju robotu robia dobre. Snažím sa viacej času tráviť takými vecami, ktoré sú dôležité pre mňa, než takým tým, čím sa zvykne tráviť čas proste v Bratislave. Ale klasika fakt, akože teraz som na to nejak... Akože mi sa tiež nepáčila, mne sa zdala nudná a neviem čože klasika. Ale teraz je to v pohode celkom. Počkaj. Nero!
prdele. To je smiech, ja som vlastne úplne na to zabudla. Aha. Že možno za tých 10 rokov, čo mi je možno teraz aj troška tak, že tak sa zvláštne smutno z toho cítim, že možno som stratila také, nie že ideály, ale takéto nadšenie vlastne, že vtedy to bolo také, že som do niečoho išla a proste som to tak cítila a išla som, ale vlastne, že teraz rozmýšľam nad tým a uvažujem a snažím sa to tak racionalizovať veľa vecí vo svojom živote a že to je možno ten rozdiel proti tomu, že možno sa to nazýva aj tá dospelosť, alebo neviem, že veľa vecí prechádza cez ten rozum. Nie je to také spontánne, nie som už asi taký nadšenec, že by som sa hneď do všetkého tak vrhla a vlastne nedbala na tie dôsledky, že vtedy aj keď si tak spomínam spätne, aj ten život bol spojený vlastne s takým dobrodružstvom a teraz už ho mám taký stereotypnejší vlastne, že možno sa niečo zmenilo, aj keď ten základ zostal, ale niečo také už sa troška tak zmenilo. Aj. To nebol hygienik. Hygienik a slza. Sú proste dôležité podľa mňa aj aktivity, ktoré sú ako napríklad, ktoré sú také ako táto, že spojíme sa vlastne nie tým, že by sme hromadili svoj majetok, ale hromadíme sa my ľudia, ktorí máme proste názory a vyjadríme pomocou nich. Som napríklad vďačný za to obdobie toho aktivizmu, ktoré sa vlastne tam zachytávalo, lebo človek, teda ja som si spoznal aj kopu takých situácií, do ktorých by som sa možno nedostal bez toho a si myslím, že nás to ako bohatilo všetkých, čo sme sa zapájali do takýchto vecí. A že k tomu, že či by som niečo zmenil, tak možno, že niektoré rozhodnutia by som akože urobil skôr, že by som toľko nečakal. A niekedy tak človek niečo v sebe cíti, že možno, že toto bolo dobre spraviť, alebo toto zmeniť v živote, ale stále čaká na ten rozum, kým ten rozum to tými racionálnymi argumentami nejak k tomu dospeje. A potom už vlastne, keď naozaj dojdú aj tie argumenty, tak potom to človek spraví, ale si hovorí, že som to mohol spraviť už pred 2 rokmi a nemusel som 2 roky strácať čas niečím, čo vlastne je neperspektívne a tak ďalej. Čiže možno toto by som robil, že skôr možno viacej počúvať akože ten cít alebo to srdce a menej čakať na ten rozum, kým to spracuje, zanalizuje a vyhodnotí a by som toľko nečakal s tými rozhodnutiami. Momentálne vlastne máme akože skupinu akrobatickú, také akrobaticko-tanečné zoskupenie a venujeme sa hlavne takej organizačnej a umeleckej práci, že si pripravíme ako keby vystúpenia, s ktorými potom vystupujeme na rôznych väčšinou firemných akciách, festivaloch, koncertoch a tak ďalej. Takže toto je naša taká práca a no, to je naša práca. Tak ja vlastne mám ako hlavnú náplň životnú teraz to, že chodím do školy, vlastne študujem medicínu
a chcem byť, dúfam, že sa mi to podarí, doktorka vlastne a potom vlastne robiť s ľuďmi a tiež vlastne popri tom robím v akrobatickej skupine a pripravujem vystúpenia a tiež sa venujem tej organizačnej činnosti. Tak okrem toho, že spolu pracujeme, tak spolu aj žijeme vlastne a plánujeme si budúcnosť a tak. Janka je vlastne z tejto strany cintorína, keď ideme, a v poslednom kruhu je pochovaná. Vlastne tam v tom poslednom kruhu. Hej. Ona bola koľko staršia? O 3 roky od teba? O 4. Aha. O 4. Lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. To je super! Autodrom. Ostrá. Neostrá. Čo mám? Dávame si, ideš, ostrá. Nepridávaš, Peťo. Zmenilo sa to, že tu je taká na dome jedna zástava. Je tam napísané, že závlavové systémy. Pred 10 rokmi podľa mňa o závlahách ani netušili, že sa niečo také bude robiť. Aj ty robíš tie závlahy teraz? Áno, to je zákazník, tak pracovná deformácia funguje. No. Pred každým nákupným centrom si pozerám na zemi, že aká značka postrkovačov je v zemi a tak. Keď som mal o 10 rokov menej, alebo o 10 rokov som bol mladší, tak také nejaké plány alebo ilúzie boli také intenzívnejšie a že teraz vnímanie tej reality je momentálne také intenzívnejšie. Takže asi v tom sa to zmenilo a počas tých 10 rokov, ale nejaké výrazné životné alebo osobné zmeny v mojom živote nenastali. A či to tam vôbec ešte je? Ako? Či to tam je? No, určite to tam bude. No, myslím, že v záhrade ten ten domček vydrží ešte ďalších 100 rokov, podľa mňa. Tu je. To je on? To nemôže byť on. Ale to bol presne taký istý druh. Aj toto taký istý. Ľudia, to sú všetky rovnaké. Tu je! Tu je, stoj, však zastav, brzdí. Tu. No tam je. Ľudia idú okolo. Tam je, svietí tak, jak vždy. Toto! Irova, to ti bije do očí, že ktorý sa pýtaš. Super dom. A toto je dom mojich snov. Môj, aký si kúpime niekedy, hej. Vežičky a... Ale nechápem, jak si mohol niekto dať taký dom na záhradu. A všupi to. Co to k tomu? Klapka. Ja si myslím, že Boh, akože takto celý tento život, si myslím, že vtedy si uvedomím, že Boh je, že keď treba sa, myslím si možno osobne, že všetko pekné od Boha.
myslím si, že každý sa snaží si nájsť taký nejaký dôvod alebo kladie si otázky, že vlastne prečo je tu a čo je vlastne takým nejakým cieľom jeho snaženia. No a všetkým týmto mojim otázkam zodpovedá Boh, že na tieto otázky, čo sa týka života, je odpovedou Boh. Ja si myslím, že v podstate ľuďom, ktorí hľadajú, tak, že nemajú zmysel. Ale v podstate potom, keď už som zase nejak, že je mi lepšie, tak si poviem, že a keby to bolo, keby som stále niečo nehľadala, že možno to mi dáva taký zmysel. Hľadajú niečo iné a hľadajú niečo nové, pretože nemajú zmysel života, oni nevedia, prečo tu žijú. Peter, tá Janka bola taká plná života. To je tragédia v podstate, nijak inak sa to nedá nazvať. A ako ste to zobrali? Ako z hľadiska tejto viery? No, ja to môžem posúdiť. Máš to vysvetlené? Asi nemáš celkom. Podľa mňa to nemá vysvetlené nikto, podľa mňa s tým môžeš akurát tak žiť. Nikdy si nepoložil takú otázku niekde v súkromí, že prečo, Pane Bože, zrovna? No položil som si takú otázku, ale proste teraz, ako my fungujeme ďalej, ako nemôžeme sa na tým nejako toto... Proste tak sa to stalo, koľkokrát, ja neviem, bol som u zákazníka, tak odišli sme od neho a za týždeň sme sa dozvedeli, že on išiel na ryby a zrazilo ho auto. Nejaký druhý človek do neho nabúral a zomrel. Čiže proste sú to veci, ktoré nejako bolia človeka, ale proste človek musí fungovať ďalej. Čiže ja som to tak vnímal, samozrejme, že je mi ľúto, že moja sestra zomrela, ale zase na druhej strane my sme tu zostali a my musíme fungovať ďalej a nemôžeme teraz prestať žiť kvôli tomu. Čiže nejak tak to ja beriem. Ako ja si myslím, že láska, to je také nejaké obetovanie sa. Takže tak si predstavujeme lásku medzi mužom a ženou, že ja neverím v lásku, ja neverím v lásku, ktorá dokáže vydržať. Takú ľudskú lásku medzi mužom a ženou, takú lásku, ktorá proste nejako vzblkne a teraz proste vydrží, až kým nikto nezomrie, hej. V to neverím. Proste verím, že vždy tam potom tú lásku treba udržiavať. A že vždy tam je o tom, že si považujem toho druhého ako keby za viacej, ako som ja. A dokážem sa obetovať pre neho. Asi tak. Ale tak nebolo nás veľa na aute. My dvaja sme boli. No, bola na aute Jana. Babi si spomeniem. Lauro, Jana, Petra, Dano, Peter. Alenka. Alenka. A ja. A ty. Viac nás nebolo. Auto Starý Črep bol požičaný. Auto bol výborný. A hovoríš, že bola s ním väčšia zábava. Bola s ním väčšia zábava, lebo to bol klasický automat. Ja, s vami všetkými bola väčšia zábava. Decka, ideme. Ja to rozjedu. Inak nič nemôžem dozadu, ale však... Dozadu? Neviem. Dozadu, aby som vedela, že kedy ma prebiehať. Nechceš viac? Dobre. A cítim sa, keby sme šli na Woodstock. No, a tu je ten Woodstock. To je... A je to tu? Ukáž to? Ukáž to, ja nechcem vidieť. Neviem, kde to je. Ja, schované to je. Schované to je. Tuto to musí byť. Ja sa nechcem v cudzích taškách hrabať. To mám dovolené iba šéfovi. Môžeš. Do peňaženky. Tu sme, aha. Len to musíme nejak pustiť. Tuto bude niečo také. 2 čiarky by tu mali byť. Otáčanie funguje. No, načítava sa to. Zásenicou! Káni, na Woodstock, jak sa dostanem? Na Woodstock! Rovno, dobre, ideme. Nik! Že musíš ísť rovne. Si zúfala, keď sme bez soprano.
Dobre. Počkaj. Ešte dvere? Bolo to skoro ako vo filme. No. Ja si myslím, že sex tomu patrí, ale ja som toho zastáncom, že ja osobne to chcem až po svadbe, sex. Prečo? To je moje presvedčenie. Ja si myslím, že to je taká vec, to je každý osobný názor. A keď niekto treba nechce, alebo nie, že nechce, možno to je taká vec, že niekedy aj to je také pokušenie, že treba som s dievčatom niekde, a je to také pokušenie, že máme na to príležitosť, ale nechceme to spraviť, že chceme si na to teraz počkať, keď sa zoberieme, hej. Bavili sme sa tam o predmanželskom sexe a podobne, tak v podstate mne sa z toho nezmenilo nič a v podstate som dodržal to, čo som tam hovoril, takže som už ženatý a teraz bývame sami a už máme vlastné potomstvo, takže žijeme inak, hej, samozrejme, ale v podstate tie nejaké svoje hodnoty sme si nechali. Jana, čo? Zase niečo ideš. Ťaha doprava! Nebojte sa. Najprv choď pomaly. Keby niečo mám brzdu stlačiť. Áno, brzdiť. Brzdi! Uja! A ideme. A ideme rovno na ten habanský domček. K habanom neviem, či trafím, Ale uvidíme. určite tu bude také námestičko a na tom námestičku sa dáme až doľava. Rovno, hore. Hore? Ako peček. Hore. Nie, že povie niečo oproti. Neboj sa. Až my tu. Ešte toto je ten dom. To je krásne. Tuto to zástav. Zastaviať, ja zaparkujem. Ne, tu doľava. na prček. Tu ho daj pekne. Tuto takto iba? No to plný. Musím z toho žiť, že kostol. Zamrzniť a pečko, ne? Pečko. To. Daj ručnú zaťaní. No a sme doma. A vypnú motor. Pekné to je. Dobre. Len nech to nespadne, lebo ešte baptistov zažalujú potom, hej? No, takže čo ja viem o Habancoch, boli to ľudia, ktorí žili v takom svojom spoločenstve, ktorí verili v Boha, kresťania. A no, to bolo z tých všetko. Má tu byť pôvodne, teda sme sa dozvedeli, že tu má byť urobené z tohto domu múzeum, tak aby to slúžilo pre nejaké ďalšie generácie, aby sa ľudia dozvedeli, že čo sa tu dialo pred niekoľkými rokmi, že tí ľudia tu žili naozaj ako taká jedna rodina, aj keď možno neboli celá rodina všetci, a že sa snažili žiť takým životom ako tie prvopočiatky cirkvi a kresťanstva vlastne. Tak je to tam prázdne, no. Tuto bola kuchyňa, alebo teda je, len tam není vidieť nič. A tuto bola izba jedna. Susedka mávala niekedy kľúč. Pýtame sa? No ahoj. Však strecha ešte není prepadnutá. Naše odvína sú tam, nejaká lavica tam je. Zaujímavé je, že čo robí tá výchova. Že toto boli chalani a dievčatá, boli už vychovaní takto. A ja keď ich teraz stretávam po 15 rokoch, tak majú skoro totožné názory. Je dôležité, že sa im nič v živote nestalo, niektorých. Nejaký veľký zlom. Lebo jedna tu už napríklad ani nie je, no. Ale pokiaľ ten život beží v jakejsi takej norme, tak tieto ideologické názory zostávajú rovnaké. Sú to také večné hodnoty. Klapka.
to nie je. Dobrý, prosím vás, jak sa dostaneme na Woodstock? Woodstock. No a Jana vlastne, keď si kúpila byt, sa vrátila zo Štrasburgu, si kúpila byt od Braňa Letka a keď si ho už dala ako tak dokopy, že už tam ide bývať, tak spala tam asi jednu noc. No a potom išla do nemocnice. Zhruba asi za mesiac a pol. A v podstate už sme vedeli, že bude zle. Takže ten byt si v podstate neužila. Byt si neužila, byt sme užívali potom, ale až o 2 roky potom. Hej. Joint. Joint nepohodí hlavne. Ne, mokrota? Ešte to čerstvé, mat. No, ja svíňa. Hovoril som ti, Bolondro. To nie, počkaj, tu sa otočíme. Sú to predajne niekde. Asi takto. Počkaj, nie, ešte tam to nie je, to musí byť späť, čisto tuto. Točíme to. Niekde vpravo, to by mal byť nejaký pneuservis, toto asi tu, jak sú tie gumy. Akože tu sú jamy. To možné. A počkaj, tam to bude, tam sú tie zelené schody, také, že zelené schody by tam mali byť, on hovoril. To bude ono. To je práve, že tá graffiti často je silné. Ráka, alebo niekto taký. To je máska, ne? To je v piči. Láska tam bude tiež, nebude? Á, tuto. Prichádzame. Dneska nerozpráva nič. Je zvlnená ich kokopasá ten mixák.
starý, takže blúdok, 100 €. Život. Neukážete Bratislavu. Toto je život nad vodou. Klára, sú krajšie veci, ako sú drogy. Áno. Drogy nie. Drogy sú špatný, áno. Drogy nie. House je taký špatný, áno. Tak proč mám poslouchat kurva ten house? Všetko je nám osudom dané, ako sa správame, že nadávame a hlavne, že sa môžeme pretvárať ako chceme, ale každý vie, že z Bratislavy pochádzame. Celý život si Bratislavou štvaný ako zver, tak tomu ver. Nám dala všetko, ale veľa nám aj zobrala, už každému neveríme. Zás ma to chytilo, keď to vidím po tom čase, takisto, jak to bolo pred rokom, keď sa to zavesilo a zastavil sa v ten deň čas, robota. Je to stále horšie. Začalo to tým asi, že sme kúpili žltý podklad. Čau, počuj ma, čo robíš? Kokot, nemáš čas na pol hodinu sem dojsť do štúdia? Že stačí len si všimnúť písmena a keď niekto vie, že čo je napísané, tak si to pozrie a pochopí tie tvary. Stačí tomu všetko vysvetliť potom. Treba tým žiť, aby tomu človek pochopil. Lebo tým, že sa na to pozriem, tak už viem, že jak to vznikalo, tie tvary dynamické, jak to ten človek skečoval a čo ho možno napadlo. A nemožno napadne niečo iné, jak napadlo jeho, keď to skečoval, ale je milión vecí. Možností. Je to proste o všetkom a o ničom. Odpoveď jasne a stručne. No, bolo to o tvaroch. Proste skrátke nejaké ľahké lyriky púšťam do toho sveta, ktorý počúva všetko, o čom to tu je. Ale to je to, že to isté objavujem aj teraz, hej, pri veciach, ktoré tvorím teraz, čiže za mnou je plagát súčasných svetových dizajnerov, ktorí sa venujú nábytkovému a interiérovému dizajnu. A je možné, že niektorí z nich malovali aj grafity voľakedy. A vy ste tam niekde? Zatiaľ nie. A že je to stále o Bratislave. Štvánec, skúste chodiť v tej šiltovke. To je Karl Kani šiltok. Možno máš. Čo je s ním teraz tým Štvánecom? To neviem, dosť neviem. Má dieťa, hrá reggae. Sa tak niekde zjaví a zase zmizne a neviem, kde býva ani nič. A on bol taký pouličný typ vždycky, že tak hoci kde býval, zase inde, sa niekam presunie, tam zase býva chvíľu, no tak. Áno, ja som ten loser bez tých Mercedesov a Bavorákov a vlastne o čom tomu kokotovi šlo? O muziku? Alebo vyjadriť svoje expresie? Alebo že vlastne život? Život v hudbe. A už iba pohľad na chrbát muža, čo vlastnú rodinu kurva opúšťa. A takto sa rozpadá rodina, keď potom 12 rokov neplatí. Zo života, riadky. Silné. Či už je to v Poľsku, alebo v Prahe, alebo v tej zajebanej Bratislave. No a k čomu som dospel a čo inak tiež, aj pohľad muži a ženy, pohľad, čo som vyjadril o vlastnom otcovi a tak, že ne vždycky je to len tak jednoducho, ale tá nenávisť za to, čo bolo tým vyjadrené a
A je tam určitá časť histórie, čiže či je to dobré alebo zlé, je to tam a je to vyjadrené. A mal som tú odvahu a tie vajca rozprávať sám o sebe. Človek potrebuje si nejak oddychnúť od tejto roboty, ktorú robím momentálne, tak sa mi podarí dokopať sa a idem niečo namalovať. Sú nejaké akcie, nejaké tie graffiti jammy, kde známi ma zavolajú a idem si s nimi zamalovať. A teraz sa objavila taká možnosť, že sa klient dozvedel, že som sa takému niečomu venoval a hodilo sa to do konceptu interiéru, ktorý sme robili a vyzeralo to takto nejak. Zdy? Hej, Bohuž je v Prahe. Pozri, jak tam trepem. A my hlavne robíme bombingy, nerobíme tie farebné veci, ktoré sa na nás ľúbia že ľuďom a niektorí si myslia, že ničíme mesto, ale... Ničíte mesto? Že podľa toho, ako prezentujeme sa, je to naše, neviem. Tam veľa vyprávaš. Ja ani neviem, ja si to ani nepamätám. Ničím, ale keď je tá šedá budova, tak čo... Áno, pre nás to nie je, že ničenie mesta. Na egoisti. Tu zhruba asi 15 metrov sme sa stretávali, lebo tu bola jediná elektrika. Ale niektoré tie veci sú fakt, že super. Akože vyrastlo to, celá tá kultúra, ne? Je to, že ale už aj všetko na všetko, čo nadávali predtým, alebo tak vlastne sú tým sami, ne? A práve pre mňa vtedy ten rap aj tak bol protest proti systému a tomu prúdu a všetkému. A Propeller bol super miesto, kde sa to dalo vyjadriť. Všetko je v hlavnom meste normálne, úchylné, ukradnuté. Ilúzie už od 8 rokov života. Prvé školské reči ako nerob zo mňa kokota, tak to je stále. Je to stále horšie, tak sa zašívame na to pojebané nábrežie pilier. To mi nevadí ináč, to mňa baví. Ja tam chodím s malým. Príjemne, sadnem si na kávu a tak. To ma baví viac ako pilier, úplne povedané. Ja som s tým v pohode. Seriem na pilier. Dobre, že tam je tá Európa. Ty vlastne čo im to tak lepšie išlo, tak tí aj zostali pri tej hudbe. Ako Dano. Alebo aj... Ja som ostal verný, samozrejme, aj bez Boha. Ja vlastne robím veľa vecí aj že do filmu a tak. Že komponujem hudbu aj na obraz, tak. Čiže už ja som prešiel rôznymi etapami a teraz robím že hip-hop asi, ja neviem, možno 10% akože toho, čo urobím. No a... No tak. Zmenila sa určite. Ale mám nejaké štúdio a snažím sa tam robiť hudbu a som rád, že môžem robiť to, čo som mal vždycky vzťah, aj keď to v istých etapách života za tých 15 rokov vyzeralo, že ani to nebudem robiť. Baršo som robil, potom sa zase vrátil k hudbe a nakoniec som zostal tu. Ja už v podstate nepotrebujem to až tak zažívať. Ako keď potrebujem, tak radšej si niekde vylezem na skaly alebo skočím z lietadla alebo nejakú akože takúto záležitosť, ktorá ho vypumpuje, alebo nejaký šport. Ale už ma nebaví. Už jednak nebývam aj doma u rodičov, aby som sa o 2 ráno zakradal z bytu, keď všetci myslia, že spím, aby som mohol ísť nočakom na nejakú vlakovú stanicu a po tajomky tam niečo prskať s ukradnutými sprejmi na vlak. Takže radšej, momentálne v mojom veku, radšej už spím. Kebab.
páči sa mi vážny štýl, páči sa mi aj tanečná hudba, čiže aj tým smerom a zaoberám sa tým, aby vlastne tá hudba napríklad mohla preraziť aj v rádiu. Čiže už nie je to len o tom, aby to bolo tvrdé, vážne a agresívne, ale už sa to snažím robiť pre širšiu verejnosť. Áno, tak som spokojný, tak som v podstate nikdy nepracoval, aké tie brigády boli. Keď som mal nejakých 14, 15, 13, tak samozrejme, aby som bol sebestačný a odtedy som robil všetko preto, aby som nemusel robiť. Som len deň niekde muklovať. No. Aké máš auto? Čo? Aké máš auto? Snažím sa hudbou. Ale za tie obdobia, alebo čo, som robil všetko možné. Čiže si viem aj niečo postaviť, aj nejakú záhradu, aj nejaký čaj navariť, aj nejakú pizzu upiecť. Čiže ja neviem, to je ťažko povedať. A momentálne snažím sa furt, aby som mohol byť živý z hudby proste. Není to jednoduché a uvidíme, ale... Warte, ich muss noch Ausgänge machen. Ah, okay. Ahoj, Majky, môj. Čau, mamuš. Čau. Len na 3 sekundy. Teraz si došla? Či už si tu bola? Nie, ešte som tu nebola, len teraz som došla však. Som si myslela, že to asi tak skoro nepríde. Pomaličky, no? Africké hodinky. A že je to stále o Bratislave. O Bratislave, ako tento incident delikventa, z neho delikvent, takže následujúce slova, žiadne pozy ako nabité olova, iba tento voľný štýl zo všetkých vyjebaných súčet. Už ten kamarát prišiel. Viac fanúšikov, väčšie kluby. Kamarát z detstva, spred 12 rokov. Také masové. Áno, to je on. Hlavný freestyler došiel? slovenského repu. Ja pracujem ako projektový manažer v jednej firme a všeličo som robil medzi tým, ale rapu som sa akože vždycky venoval iba tak, že som ho počúval veľa a tak ďalej, ale ja osobne sám za seba som v podstate rád, že som sa nejak nedal touto cestou, alebo že mi to možno ani toľko nešlo, aby som mohol ísť touto cestou, lebo vidím, že chalani v podstate je to cesta nejakého hudobníka na voľné nohe veľmi, veľmi ťažká na Slovensku, čiže je to trápenie. Či už finančné, alebo nejaké, akože pár ľudí sa niekam prebojuje, čiže ja osobne sám za seba som v pohode. To bolo tak, že on vlastne na také obdobie dvojmesačné, to je môj kamarát. A tak nebolo dvojmesačné, ale... Na také trojmesačné obdobie, pardon. Však to ja povedať, jak to bolo. Obdobie, kedy zarepoval a akurát došiel čávo s kamerou. A hop, a bol v dokumente. Dobrý deň, paninko. Dobrý deň, panáčku. A nedojdete na regiečko? Minule som v garáži našiel igelitku plnú textov a kopec tých vecí vlastne. Sa s nimi stotožňujem, není tam, že si nasral do huby. Niektoré veci som dospel ako chlap, ako človek a videl som, že čo som robil chyby alebo čo som odsudzoval a dospel som k určitým názorom a tak. A vidím to už inak, ale vlastne je krása na tom, že ten princíp alebo message alebo tak, že vlastne zostalo a vlastne takéto propelery vytvárame, lebo nechcem povedať, že ja nikdy za tým nestojím iba sám, ale vytvárame vlastne všade a už to není iba v Bratislave, a je to všade na celom svete a to ma baví. Všade tady beha, nahráva s barzákými týmito speváčkami. Aj dneska zase. Ne, však ale ako má dosť. Áno. My robíme 4D, teraz sa budem vyberať baby do klipu, v sobotu mám točiť klip, večer do štúdia, zajtra do štúdia dokončiť vec, ktorá není hotová na sobotu, vieš. Čo je v sobotu? Natáčame klip taký. Hey!
Všetko sa všetci dozvedia. Ma zamrazilo. Potom je išlo. Vidíš to, ty kokos? A tento pocit môžeš zažívať ešte pár týždňov, dokým sa to nedozvieš. Prečo by som to mal prezrediť? To je pravda, ale teším sa na to. Tak, ale teraz raz ťa vidie, planetové. Čau, čau. Yes, Baba. See, Bratislava, je. Bratislava, je. Kde je ten propeler, či už odžila, či ešte žije? Či to každý v sebe má, či v tom žije, či ne? Či to bol iba image, iba teenage, nejaký ten kríž, to ne? Niekoho zabili a niekto je už vo vode. Toto je propeler, tak nikdy nezabudnite. Žiadni reperi, čo robia tvor Štarner, ne. My sme tí antirasist, antifašista, vždycky to tak bude. Jedno aká muzika, jedna láska je. One love of us, so don't trust, No more Babylon system, no. No more Babylon music, no. No more Babylon television, a vision, a madman make decisions. They got his story, her story, our story. We got our story, Rasta, we place it in glory. This is Bratislava, yeah. This is our fame, spirituality, this tolerance, and this reality. Check it in your vision, if it's solidarity that you live in, yeah. Cause I'm fighting with demons now every day. And me a judge and me pray, I say, me fighting with myself, yeah. But Rasta, we know we keep it positive, yeah. Only struggle, no, we make it juggle in different way. So Rasta, we grow it like every day, yeah. Yes, I taking the spirit in Bratislava, we rising to the top, you know. Bless it. But what we need is legalization, you know, so change it, you know. Okay.